A dobre, tak to môžeme počuť, sorry. Vyriešil som technický problém, áno. Pardon, moja chyba. Andrea, som ťa hovoril, že či si obchodovala tento pohyb. Ja som ten pohyb zmeškal, keďže sa mi stalo to, že teda som pracoval na mojom e-booku, ktorý je hotový, takže keď chcete môj e-book, stačí mi napísať do súkromnej správy, ale pridajte sa najprv na môj Telegram a napíšte mi do súkromnej správy a posielam vám e-book zadarmo, ktorý som dneska vlastne dokončil aj s dizajnom. Tak Andrea, chcel by som vedieť, že či si obchodovala tento pohyb, čo máme tu, na zlatej zóne, alebo nie. By ma to zaujímalo. A ak je tu niekto ďalší, tak vás vítam. Ako sa máte, ľudkovia? Pamätáte si tento obchod s Piversom? Tak s Piversom by som spravil jednu vec, že by som posunul stopku na vstup. Sergio, ahoj, čau, my znakamoto, čau. Na Bitcoinu sa darí super. Tu je Bitcoin. Chcel som poslať do skupiny vstup, len mi to nevyšlo, tak lebo som pracoval na mojom e-booku, dokončoval som e-book aj dizajnovo, aj vlastne som ho najprv písal v angličtine a potom som si preložil vlastne do slovenčiny. Takže tak. Takže Bitcoin krása a verím tomu, že ešte pôjdeme vyššie ako sme teraz z krátkodobého hľadiska, ale potom očakávam dip, vysvetlím neskôr. A čo Sergio, ako sa máme? A my s Nakamoto takisto, ako sa máme? Pochvál sa. Čo si dneska stváral? Takže ak chcete môj e-book, napíšte mi do súkromnej správy a hneď vám ho posielam. Stúpanie trhu, vidím to pozitívne z krátkodobého hľadiska, aj som to očakával, včera som o tom hovoril na streame. Dneska som si chcel potvrdiť tento setup, ale stalo sa mi presne to, že som sa sústredil na e-book, sústredil som sa na iné veci. A aj ušiel mi tento trade, môžeme vidieť Fibonacci. Krásny vstup na zlatej zóne a prvý take profit už by bol vlastne za nami, lenže ja som tento obchod ani do skupiny neposielal, ani som tento obchod nebral. Jedine čo máme je Pivers, ktorý som vzdielal včera aj na streame a siel som ho aj do skupiny. Ale budeme počas tohto streamu hľadať nejaké vstupy do longu a tuto sa môžeme dostať veľmi ľahko, len to ešte pozriem to za chvíľku. Takže ak máte nejaké otázky, tak sa ma pýtajte. Takže stúpanie trhu vidím pozitívne, aj som to očakával, včera som to vravel aj na streame. Len moja chyba, že som to nezobchodoval som tento pohyb. To bola moja chyba, keďže som sa sústredil na e-book, ktorý je dneska hotový. Takže ak chcete môj e-book, môžete mi napísať do súkromnej správy a ja vám ho pošlem. Niekde ho tu mám. No, tu sme mali vstup. No, takže Andrea, ak si vstupovala podľa mojej analýzy, tak si v profite. Toto včera na streame som robil analýzu a máme potenciály veľmi vysoko, takže ak si vstupovala na bielej čiare, čo som ti včera ukazoval, tak už profituješ. Takže analýza stále platí. Keď chceš, tak vybral by som možno nejakú časť zisku. Stop loss by som kľudne posunul na break even a kľudne čakaj, až dokým nehitne tento target. Takže za mňa, ak si nakupovala na tejto úrovni, tak bol to super krásny vstup. Andrea si veľryba. No, Andrea je celkom zaujímavé dievča, to tak vyzerá. Nie že len mne uniklo, kámo, ale unikol nám, no teda mne hlavne, lebo som písal môj e-book, tak ušiel nám tento pohyb na Bitcoine, kde som chcel posielať vstup na zlatej zóne. Ešte ak by si nevstúpal tu, tak tuto máme krásne potvrdenie na mesačnom vývape.
Prepáčte, si vypnem telefón. Dobre. Tak tuto sme mali vstup na vlastne predmesačným vývapom a krásne potvrdenie indikátorov BAM, pumpa. Budáka, ako ideš Bitcoin ďalej? Z krátkodobého hľadiska dám si ale vyšší časový rámec, aby to bolo trošku presnejšie. Na nižšom časovom rámci budem hľadať vstup do longu. Takže budem sledovať price action, ak sa nám to vyvíja, nebudem robiť scalpy na minútovom grafe, v tom nie som až tak dobrý, ale budem sa snažiť hľadať vstup na 15-minútovom grafe a hľadať take profit na tejto úrovni, keďže toto je vlastne hra na jednohodinovom grafe. Ale potom z dlhodobejšieho hľadiska očakávam, že by sme mohli znova otestovať túto úroveň. Takže takto. Takže budeme hľadať vstupy do longu. A ak si tu včera nebol, tak tu máme včerajší obchod, ktorý nám beží. Toto sa mi posunulo, nevadí. Toto je len risk ratio. Tu máme otvorený obchod a s týmto otvoreným obchodom spravím to, že posuniem stop loss na break even. Sergio myslí, že dnešný raz je kvôli očakávanému zníženiu úrokových sadzieb zajtra. Môže byť, lebo správy Fedu väčšinou, len sa trošku posuniem, tak aby ma bolo dobre. Správy Fedu väčšinou hýbu trhom a môže byť, že samozrejme, že insideri niečo vedia, ale tento pohyb je čisto aj z technickej analýzy, ktorú som vlastne ukazoval tu. Dalo sa nakupovať na zlatej línii Fibonacci, bude o tom spravené video, ktoré to vysvetľuje viac do hĺbky, ako funguje Fibonacci. Prvý profit target by bol za nami, ale čo sa nám teraz deje, že na 4-hodinovom grafe sme nad mesačným vývapom, sme nad vývapom, vývap session tiež a sme na EMA 200. Čo je tiež veľmi zaujímavé na 4-hodinovom grafe, že sme sa dotkli tejto úrovne. Takže očakávam, že pôjdeme rásť ďalej. Není to len tým, čo povie Fed, ale tuto nám jasné indikátory naznačili aj RSI. Zase RSI nám naznačili presne. Sa pozrieme tuto. Vývap mesačný, RSI okolo 50. Proste kupci naberú silu. Kupci na a máme to tu. Takže kto toto zobchodoval, tak už krásne profituje. Ešte by som rád zmienil teraz, že dávam e-book pre vlastne tradingových ľudí, čo ešte vlastne chcú len začať s tradingom. Tak pridajte sa na mojej telegramovej skupiny, ktorú teraz zmienil Nightbot a napíšte mi do súkromnej správy a pošlem vám PDF-ko. Pošlem vám PDF-ko, iba mi stačí napísať a ja vám ho hneď vám ho pošlem. Takže nejaké ďalšie otázky? Pozerám, že či niekto neprišiel nový na Telegram. Poďme si to rozobrať kratšie, kde by sme mohli vstupovať. No tu máme prepálené RSI, ale to vôbec nevadí. Otvorím si to radšej na Bitunixe, priamo ten graf. Takže sme nad všetkými indikátormi. Napíš mi, Michal, napíš mi do súkromnej správy, dobre? Pošli mi DM-ku prvý. Nechcem ti posielať DM-ku prvý skrz to, že je na Telegrame je veľa skemerov. Tak prosím ťa, napíš mi DM-ku a pošlem ti ten e-book do správy, dobre? Iba mi napíš mi prvý. Keď tak ti posielam ti môj username. A ak som ti napísal na Telegrame, napíš mi DM-ku, dobre? A
A pod týmto username, čo som ti poslal na Telegrame, tak ma nájdeš, napíš mi DM-ku a hneď ti posielam e-book. Takže ešte, ak máte nejaké otázky, ľudia, aby som nezabudol, tak tento obchod posúvam teda na break even. Toto sa mi veľmi páči na platforme Bitunix. Poťahnete si myškou a nemusíte nikde nič písať, poťahnem si stop loss na break even, minus $3 môže byť a neriešim. A stop loss mám tým pádom posunutý, takže paráda. Ako vidíš Bitcoin ďalej, už som to zmienil, ale z krátkodobého hľadiska teda mám správny graf. Áno, tu máme Fibonacci, len sa prepnem sa na hodinový, nech to máme rýchlejšie zhrnuté. Tuto sa dalo vstupovať, len som zabudol, nie že zabudol, ale zmeškal som tento obchod, keďže som riešil môj e-book. A krásne sa nám potvrdil vstup a boom. Prvý profit podľa Fibonacciho by bol za nami. Očakávam malý pullback dole a spätne očakávam raz na túto úroveň. Ale z dlhodobejšieho hľadiska, ak tuto vyberieme profity, budem sledovať, čo sa bude diať ďalej a tak. Takže Michal, čakám stále na tvoju DM-ku a posielam ti e-book. Len nechcem ti posielať prvý DM-ku z bezpečnostných dôvodov. Ak ti niekto prvý píše DM-ku, tak vždycky si dávaj pozor na to, aby to nebol nejaký scammer. OK, mám ťa. Takže daj mi chvíľočku, pošlem ti e-book. Dobre. Takže Michal, posielam ti e-book. Len chvíľku počkaj, lebo môj notebook je napojený na nesprávnu Wi-Fi, tak daj mi chvíľočku. Dobre, Michal, posiela sa ti to. OK, Michal, tak si prvý človek, ktorý má môj e-book. Veľmi ti ďakujem a ak si tento e-book prečítaš, tak kľudne mi napíš do správy alebo do skupiny, jak sa ti to páči a ak máš nejaké potom otázky ohľadom toho e-booku, tak napíš mi buď do správy alebo do skupiny. Dík moc, jasné. Rado sa stalo, šéfe. Ako vyzerajú správy na zajtra o znižovaní sadzieb Fedu? Vieš analyzovať tie správy? No tak však tie správy budem vedieť zajtra, takže neviem čítať z kryštálovej gule, ale tak či tak tie správy, pravdepodobne tie správy budú tak nastavené, čo je môj odhad, je, že Bitcoin nám ešte trošku vypumpuje, presne podľa tejto analýzy. A neskôr to stratí váhu a pôjdeme nižšie otestovať znovu úroveň 85 000 amerických USD. Lebo nemyslím si úprimne, že by sme išli na tento target a teda, že by sme išli niekde nad 100 000, teraz si úprimne si to nemyslím. Takže musíme si to odsledovať. A hlavne keď obchodujete, tak venujete sa tomu naplno, lebo dneska nám ušiel obchod. Celkom pekný obchod nám ušiel, ale nevadí. Napravíme to. Takže ešte raz, pošlem aj do skupiny, tí, čo ste zobrali môj trade na Pivers, tak posielam aj do skupiny, že posúvam na break even, čo znamená, posúvam stop loss na break even, znamená, že posúvam stop loss na vstup. Bomba, ahoj, čau.
Ako sa máme? Tu by bol dobrý vstup. Tých 93 a potom to bolo sem, no to by dávalo zmysel, lebo potrebujem vidieť price action. Keďže toto je hodinová hra. No čo je, pozeráme mi, že mi nejako saklo TradingView. XRP, pozriem ti XRP. Áno, o XRP sme sa... o XRP sme sa bavili. No čo sa stalo, tak nechytilo nám vstup. Keďže som očakával, že nám to dipne trošku nižšie. Takže tu aj keby si obchodoval, tak nechytilo by ti to vstup. Kde môžem získať ten tvoj e-book? E-book môže získať tak, že sa pripojíš sa na môj telegramový kanál a napíšeš mi do súkromnej správy a ja ti pošlem v súkromnej správe e-book. Napíš mi prvý, ja ti písať prvý nebudem, takže napíš mi prvý, dobre? A pošlem ti e-book do súkromnej správy. A XRP, no ušiel nám vstup. Keďže odhadoval som, že altcoiny dipnú trošku viacej, čo sa nestalo. Takže XRP v podstate si pôjde na túto úroveň, ale nechcel by som vstupovať do longu na XRP teraz, keďže nevidím tam za mňa tam nevidím zaujímavé risk-reward ratio, ale verím, že pôjdeme na túto úroveň pôjdeme. Čo mi nevyšlo v tejto analýze je vstup. Takže bomba, čakám na tú správu, pridaj sa do skupiny a napíš mi DM-ku a pošlem ti e-book o správe. Takže XRP s Bitcoinom, keďže pôjde vyššie, tak to skoro hitneme tento target. A takisto o XRP budem robiť čoskoro video a hlbšiu analýzu. Super, Pivers nám krásne ide hore. Takže Pivers, 1 USD, here we come. Takže ešte raz pre tých, čo ste v Piverse, iba posúvam stop loss na break even. A vidím, že už máme aj profit z margin rateu, $17, takže na nejakú kavičku v Dubai Mall to bude. Takže ešte raz opakujem, stop loss som posúval na break even. Ale chcem si teraz odsledovať ten Bitcoin. A chcel by som reálne to scalpnúť na tých 97. Čo si myslíš, sa stane zajtra po správach z Fedu? Myslím si, že ako som zmenil predtým, že pôjdeme ešte vyššie. Len teda čakám na nejaký vstup do longu, možno spravím nejaký scalp, takže toto by som ani moc neposielal do skupiny, keďže to bude skôr taký rýchlejší trade. Ale ako náhle sa dostaneme na túto úroveň, tak budem pozerať nejaké hlbšie vstupy do shortu s lepším risk-reward ratio. Ahoj Rasmond, ahoj, ako sa máme?
Takže takto skrátka očakávam pohyb hore ešte. Nemusia to priamo spôsobiť tie správy, ale môže sa stať, že jednoducho tie správy podľa mňa nebudú mať nejakú váhu a pôjdeme hore, vyššie. A na tejto úrovni, kde máme túto čiaru, tento target si nemyslím, že hitneme, tak reálne očakávam, tuto by som chcel niekde vstupovať do shortu a otestovať znovu túto úroveň. Takže tam by mohlo byť zaujímavé risk-reward ratio pre vás. Aj pre mňa samozrejme. Takže tento obchod máme uzavretý, keďže už máme nastavený stop loss na break-even. A ak máte nejaké coiny alebo niečo, čo by ste chceli pozrieť, tak dajte mi vedieť. Napríklad Andrejna Kaspa analýza celkom by šla. Nehytla ešte target, ale tak samozrejme, že má to potenciál hitnúť ten target. Ale chcel by som chytiť nejaký obchod do longu na Bitcoine. Len nechcem vstupovať na tejto úrovni, jednoducho nechcem ešte vstupovať. Chcem ide trošku pullback a vstúpiť znovu. Lebo na tejto úrovni sa mi nechce vstupovať do longu. Ethereum ešte väčší parabolický rast. V podstate tam bola dosť podobná štruktúra. Tu by sa teoreticky dal brať ako golden level, ale tu by sme nevstúpili podľa Fibonacci retracementu. Aké iné burzy som používal? Používal som predtým Binance samozrejme a nejakú chvíľu som používal Bybit, ale prešiel som vlastne na Bitunix. Keďže veľmi sa jednoducho tá platforma ovláda, je veľmi ľahká na používanie a jednoducho listujú veľa coinov, ktoré mám v obľúbe a hlavne sú na futures. Keď sme to zobrali odtiaľto sem, tu by to dávalo zmysel. Myslím si, že Ethereum môže dať tých 3400 niečo, by mohlo dať, ale očakávam ešte raz Bitcoinu, ale za mňa potom príde ďalší dump. No poď Pivers nádhera. Ak nám Pivers vypumpuje vyššie na nejakú zaujímavú úroveň a budem vyberať zisky, tak vám napíšem do skupiny a budeme vyberať zisky a dám vám vedieť. Ale zatiaľ by som tento obchod držal, Pivers si krásne chytá svoje momentum. Takže by som to nehal tak. Ako to je. Pozrieme na hodinovku. Nádhera, bam, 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 bam. Podľa mňa očakávam, že ten dolár možno hitneme, môže byť, že do 2 dní. A inak neviete, čo sa mi dneska stalo, ty vole. Akože som aj trošku hladný, keďže pred streamom som si objednal jedlo a stalo sa mi, že mi neprišlo jedlo, proste do ofisu, neprišlo mi to jedlo a musel som ešte, 10 minút presne som volal, že nedošlo mi jedlo, ako to spravíme, tak som dostal kredity a refund, ale takže som trošku hladový, no, takže není to bohvie čo. A ja som Pivers
Super, super, Sergio, jasné. Paráda, paráda. Určite jasné, takže to bolo na break even a aj tak si v profite, keďže si dostal si vlastne poplatky za margin rate, takže si v nejakom malom pluse. Ja tam mám plus $17, čo mi zaplatí kávu v Dubai Mall. Takže paráda. Čo ten BTC? No chcel by som mať nejaký vstup, ale zatiaľ nevidím, zatiaľ je to strašne vysoko. Chcel by som pullback niekde sem. Lebo očakávam, že pôjdeme vyššie. Ale nechcem teraz vstúpať do longu ešte. Ahoj, ako sa máme, láska? No, dúfam, že dobre. Analyzovať XLM, čiže jasne. Čiže Stellar, OK. Stellar tu mám. No. Stellar, máš, no, takže Stellar. Ušiel nám vstup, ale target nám hitlo. Ale kde sa to, takže toto už neplatí. Keďže vstup nám ušiel, ale take profit tam bol, len nie na tom vstupe, takže tento stranu už neplatí. Takže toto môžem vymazať. Čo je s tým? Dobre. Takže toto už neplatí. Ale môžeme ísť niekde takto. Môžeme hitnúť týždenné high. Ale tiež by som teraz moc nevstupoval do longu na altcoinoch, ako v tomto štádiu. Že môžeme jemne dipnúť a môžeme vidieť niečo takéto. Ale za mňa tam nevidím moc rozumné risk-reward ratio. Tuto mi to dávalo zmysel, že dipneme a pôjdeme hore, ale stalo sa to, že išli sme vlastne, vynechali sme tú úroveň a išli sme vlastne rovno hore a tak. Takže nám to, tuto sme žiaľ nevstúpili, keďže trh nám išiel vlastne už rovno hore, keďže altcoiny išli oveľa rýchlejšie ako išiel Bitcoin. Pepe netradujem úprimne a meme coiny sú mimo môj dosah, ale môžem sa na to pozrieť. Inak spravil som záložku pre vás, pre vás sa volá, že diváci, tak tu budem dávať vaše coiny. Vo svojej záložke budem mať to, čo ja sledujem. Pozerám, že asi Binance bude najrozumnejšia voľba. Pepe som nevidel, takže neviem, čo sa tu vôbec deje. Ale toto vyzerá zaujímavo. Tento week neriešime, to bol ten scary dump. Ale toto vyzerá zaujímavo. To vyzerá ako gulaté dno. To by mohol byť zaujímavý trade. Ak sa mi tá analýza bude páčiť, tak by som ju asi zdieľal. Čiže takto nejako to bude vyzerať. Čiže reálne Pepe má potenciál, keďže tuto môžeme vidieť, že toto vyzerá ako gulaté dno. Len mi nejako nejde prepojiť tie trendovky.
Ale takto to nejako vyzerá. Takže na PP Party určite neskončila, si myslím, ale určite, že dá sa vstúpiť aj teraz. A podľa mňa PP môže ísť kľudne na tento swing. Presne, kde máme túto volume, tuto je jeden point of control a tuto máme vlastne ďalšiu silu s vysokým objemom. Takže kľudne sa môžeme vrátiť na túto úroveň. Keby vstupovali teraz do longu, ale neobchodujem toto vôbec. Toto je úplne že mimo mňa. Tak dajme tomu, že vstúpili sme teraz. Stop loss by som dal pod mesačné low. A take profit sem, tak máš risk ratio 3,99, čo je super. A prečo myslíš, že Pivers dá $2? Pivers. Môžeme si ho otvoriť. Pivers máme, Pivers máme tu. Keďže tento coin, ako vidíme z grafu, není tam žiadna história a má to veľmi silný fundament. Takže tento graf môže vyletieť parabolicky, keďže nemá to vysokú trhovú kapitalizáciu. A má to veľmi dobrý marketing a má to veľmi dobrý fundament za sebou a má to super komunitu. Takže nečudoval by som sa, keby naozaj uvidíme niečo crazy, niečo takéto. Bam, bam, bam. Tento coin má potenciál na exponenciálny rast, keďže ako vidíme, tuto sa nedá ani moc robiť technická analýza, keďže tento coin nemá žiadnu históriu, keďže tento coin sa obchoduje iba od novembra. Takže je to ešte veľa čo zisťovať. Ale z fundamentálneho hľadiska, áno, tento coin má potenciál dať 2 USD, ako som spomínal v tom videu, ktoré som zdieľal. Aký je tvoj long term view na Ethereum? Poďme na denný graf. Alebo možno aj na týždenný, keď sa bavíme o dlhodobom. No, tuto sme dvakrát 2021, 2025, dvakrát sme pimpli rezistenciu. Ako Ethereum ma tento cyklus trošku sklamal, keďže som ho chcel vidieť na 6000 USD. Takže long term view. No, očakávam long term view. Ak by sme boli v bear markete, čo je pravdepodobné, že sme v bear markete, ale ešte to nemáme potvrdené, tak očakávam, že môžeme ešte ísť kúsok hore na ten swing. Bam, bam, bam. Niekde tu by som videl scenár, keby sa nám jedná o bear market. Čiže tu by bolo ideálne nakupovať Ethereum. A ak by sa stal bullish scenár, ktorý je menej pravdepodobný, ale môže sa stať tiež, tak to nakreslím zeleným. Bam, bam, bam a bam na 6000 a tam by bola aj poriadna alt sezóna. Tam by sme videli show, ale tento scenár, ktorý je touto zelenou šípkou, je za mňa reálne menej pravdepodobný. Takže long term Ethereum v bear markete nakupovať na tejto úrovni. Ak by bol bull market, tak by som predával okolo $6000. Pretože ak sme doteraz v bull markete a ešte nám vypúpuje Bitcoin, tak tam bude, dámy a páni, tam bude treba predávať. No čo ten Bitcoin? To by som riešil jeden vstup a to by som riešil potom druhý vstup a bam, take profit.
Aký bol váš posledný obchod s Bitunixom? Prečo Bitunix? Posledný obchod, neviem, nerozumiem presne otázke, ale posledný obchod som otváral Pivers, čo máme vlastne toto máme znázornené. Obchod je v zisku a obchod máme posunutý na break even, čo znamená, že obchod je posunutý na vstup, takže keď nám chytí stop loss, tak neprišli o žiadny kapitál. A prečo Bitunix? Bitunix preto, lebo je to úžasná platforma, ľahko sa s ňou pracuje, je to veľmi primitívne, dá sa to veľmi ľahko ovládať aj pre začiatočníka, ktorý o tradingu nevie nič. A mám s ním aj spoluprácu, takže vlastne keď sa zaregistrujete cez môj link, tak máte vlastne výhody a môžete sa vlastne zúčastniť súťaže a môžete vyhrať aj nejaké ceny. Takže aj skrz to Bitunix. A v podstate stretol som aj tým v Dubaji, takže a videl som ich office a som kúkal na to, že ty vole, že tak títo ľudia sú veľmi zaujímaví. Takže ak ti to zodpovedalo otázku, tak som rád. Otvorím si ten BTC na Bitunixe, nie Ethereum. Tu by som chcel vidieť malý pullback dole a tam by to chcel vstúpať dolu. Aké je najlepšie silo nastavenie na scalp? Agresívny scalping, tak odporúčam, ak scalpuješ, tak potrebuješ trafiť presnú sviečku. Čiže pri scalpingu sa rieši veľmi vysoké risk reward ratio, keďže sa scalpuje často, tak potrebuješ mať minimálne risk reward ratio 10:1. Takže ten stop loss musí byť veľmi tenký, aby ti dávalo zmysel scalpovať dlhodobo, keďže potrebuješ vysokú ziskovosť pri robení scalpov. Takže stop loss, veľmi tenký stop loss a sprav si analýzu, kde chceš vstupovať, prečo tam chceš vstúpiť a daj si stop loss po nejakú úroveň a ak sa táto úroveň poruší, tak tá cena pôjde proste nižšie. Takže stop loss veľmi tenký, ale profit musíš mať proste veľmi vysoko, ak chceš riešiť nejaký scalping. Tu by sa mohlo dať. Chcem vidieť jemný dip do polky a vstupoval by som do longu, ale teraz ešte vstupovať nechcem. Teraz ešte vstupovať zatiaľ nechcem, keďže nevidím to, čo chcem vidieť. To bol prvý vstup, druhý vstup a to by som dal stop loss. A take profit na 97. A poďme si to ešte zanalyzovať z denného grafu. Kde teda reálne máme tú rezistenciu. Sme tu. To je jedna rezistencia, tu si myslím, že prekonáme. A tuto máme ďalšiu rezistenciu. Toto je tá rezistencia, ktorá nás pošle naspäť dolu. Čo si myslím úprimne. Altcoiny šli parádne, zarobila som na tom. Super, hej. A altcoiny, ak nám Bitcoin pumpuje, tak altcoiny idú väčšinou rýchlejšie ako Bitcoin, takže áno, takže tam sa dá pekne zarobiť. A aký altcoin si kupovala, alebo aký altcoin si odtradovala? Toto je ďalšia rezistencia. Grafu. Áno.
to presne táto úroveň. To trošku priblížim. Reálne to je niekde tu. Tu máme VIK. To je reálne. Máš niečo v spote? V spote mám napríklad Pivers, nejakú Solanu. Mám všelijaké altcoiny, ale teraz naposledy som bral do spotu Pivers, čo máme teraz otvorený aj na Futures a tam chcem predávať Pivers na 2 USD, ale to je taký trade, to nie je trade, to je skôr coin, ktorý sa mi páči a ďalšiu časť by som otvoril až na 2 USD. A ty, Sergio, kľudne mi povedz, aké coiny máš v spote a kľudne sa ti na to pozriem. Aké Binance si používal? Používal som predtým Bybit a Binance, keďže to sú najznámejšie burzy. A používaš Instagram alebo len Telegram? Momentálne som čisto, väčšinou iba na Telegrame. Instagram mám ako súkromný, ale ako keby, čo sa týka môjho kanálu, tak Instagram nemám ešte, ani ho nepoužívam. Takže na Telegrame. Ak chceš nejaké novinky alebo chceš sa so mnou o niečom baviť, tak sa pridaj na môj Telegram. Alebo mi napíš do súkromnej správy. Späť. Takže áno, reálne máme na to hitnúť tento target. Takže ak sú nejaké otázky, tak sa pýtajte. A hľadáme na BTC, hľadám vstup do longu ideálne. Keďže chcem vidieť teda, že nám Bitcoin vypumpuje vyššie. Tu by som riešil prvý vstup. Na ako keby nie ani scalp, skôr taký intraday. Toto nebude moc swingový obchod. Swingový obchod nám už šiel presne tu. Čo bolo znázornené v tomto grafe a vlastne prvý profit by už bol za nami. Viac reálne. Ale ešte čakajú nástup. Chcem vidieť price action. Ideálne sa spojiť sa s touto líniou a bam. Aj RSI by nám to mohlo potvrdiť. Už skoro ste spomenuli, že žijete v Dubaji a videl som, že Dubaj je vynikajúci, ale ako zvládate prenajm a obchodovanie? Žijem v Dubaji, áno, teraz som v Dubaji a predtým som žil v Paraguaji, kde vlastne tá krajina je oveľa lacnejšia a život tam je úplne iný. V Dubaji som skrz to, že tu mám nejaké stretnutia, ktoré chcem riešiť aj s inými tradermi a vlastne vďaka toho, že som v Dubaji, som mohol spoznať aj Bitunix tým osobne, keďže oni majú tú kanceláriu. A ako zvládate prenájom a obchodovanie? Prenájom dá sa nájsť apartmán za rozumnú cenu, ale treba to riešiť nadlhšie a není to jednoduché, nájom to nie je lacný. A obchodovanie zvládam po svojom a
Vždycky si na to nájdem čas. A samozrejme mám aj iné aktivity, ale na trading si vždycky nájdem čas, aby som vedel profitovať na skoro každom pohybe. Takže tak. A ak máš nejaké otázky ohľadom Dubaja, tak napíš mi a rád ti ich zodpoviem. Neklesínam, lebo ja by som chcel vstúpať do longu niekde na tejto úrovni, marketom. A ak by sme klesli nižšie, tak nie je tu, ale podľa mňa táto sviečka sa nám nevyplní a pôjdeme rovno na tých 97, čo máme zvýraznených tu. Piver sa nám drží krásne. Takže ak máte nejaké ďalšie otázky, tak mi dajte vedieť. Tu by mohla prísť jemná manipulácia a pôjdeme vyššie. Len si chcem na to počkať, nechcem ešte teraz vstupovať do žiadneho tradu. Toto môžem vymazať. No čo, ľudko, máte nejaké otázky? A inak dajte mi vedieť, či máme v pohode muziku, či ma je dobre počuť, alebo či je dobre vidieť kamera. Takže nič moc zatiaľ čakáme na vstup. Ale veľmi ma mrzí tento trade, že som ho neposlal do skupiny. Keďže tu sme mohli vstupovať, alebo prípadne som ho poslať, potvrdzujem vstup. Tu by som dal niekde stop loss pod golden area a bam. Tam by bolo risk reward ratio 10:1. Moja chyba. Tuto sa nám to dotklo EMI. To sme nad všetkými indikátormi. Pôjdeme vyššie. Len chcem načasovať vstup. Je krypto ešte skoro, alebo už nie je skoro? Myslím, že na krypto není neskoro. Nechcem hovoriť, že nikdy není neskoro, ale na krypto ešte určite nie. Napríklad, ako som zdieľal
analýzu, čo mám video na YouTube, čo sa týka kryptomeny Pivers, tak tam má potenciál ísť na 2 USD veľmi ľahko. A hlavne treba sledovať narratív, vzniká veľmi veľa altcoinov, ktoré dávajú zmysel. A aj v tomto bull markete bolo veľa altcoinov, kde sa dalo zarobiť krásne peniaze, napríklad taký Hyperliquid. Takže na krypto není nikdy neskoro a ak sme teraz v bear markete a cena nám bude len klesať a klesať a klesať a takisto budú vznikať nové a nové projekty, ktoré budú riešiť konkrétny a nový problém, tak to bude veľmi, veľmi zaujímavé si myslím. Takže za mňa určite není neskoro kupovať krypto. Bitcoin, si už niekto povie, že možno áno, keďže Bitcoin stál v roku 2017 ani nie stál okolo 1000 a teraz je za 100 000, tak si niekto povie, že bol za 100 000, si niekto povie, že aha, že to už je asi neskoro. Ale samozrejme, že sú iné coiny, ktoré majú potenciál aj z fundamentu a aj z toho problému, ktorý riešia. Koľko sa dá zarobiť v krypte? No, toto veľmi záleží. Koľko sa dá zarobiť v krypte, záleží od toho, aký coin chytíš, či obchoduješ meme coiny, alebo či si trader, alebo či obchoduješ fundamentálne. Veľmi ťažká otázka, ale... Takže toto je veľmi individuálne, koľko sa dá v krypte zarobiť. Napríklad na Piversi som v krásnom pluse. Neviem, či si videl moje video, čo sa týka Pivers, tak tam som kupoval na 50 centov do spotu a vlastne predával som na $1 a doteraz mám nejaké coiny na spote, ktoré chcem držať a takisto máme otvorený futures trade. Takže ak vychytáš nejaký dobrý coin a zabudneš na ňo, tak môžeš zarobiť veľa násobkov, ale nevždy sa to podarí. No, chcem vidieť jemný pullback dolu. Tu by som chcel vstúpať do longu. Takže koľko sa zarobí v krypte je veľmi individuálne. Nightbot, nedobudem sa pri... Aspoň som rád, že ten Nightbot funguje. Takže nejaké ďalšie otázky. Na Bitcoine čakáme, chcem vidieť nejaký price action, chcem vidieť trošku dip. A chcem vidieť trošku klesnúť aj... Chcem trošku aj vidieť oslabené RSI. A následne by som chcel vstúpiť do longu. A target by som cielil na 97 plus minus s odhadom. Ja by som hlavne profity bral niekde tuto pod touto čiarou. Je dosť možné, že aj BIVAP sa nám sformuje a budeme mať dobrý trade na menšom časovom rámci. Bomba píše, prečo sa presťahovať do krajiny, ktorá akceptuje kryptomeny a nelutovať to? Prečo sa presťahovať do krajiny, ktorá akceptuje kryptomeny a nelutovať to? A krajina, ktorá akceptuje kryptomeny, alebo respektíve, že neriešite nejaké dane alebo tak? Tak má to zmysel. Z zaujímavého hľadiska. Predstav si, že si trader, alebo predstav si, že máš nejaké aktivity a vďaka ktorému ti štát nič nepomôže a jednoducho máš len silné... Moja krajina, respektíve naša krajina, Bomba, má daňové zaťaženie 51%. Ak máš príjem z kryptomien na 75 000 eur, tak zaplatíš daň 51% z príjmu, čo je viac ako polovica toho, čo zarobíš. Čo je strašne veľa, keďže zaplatíš 39% daň
z príjmu. Ako reálne sa platí 15% je iná sadzba, 24% je druhá sadzba, ale reálne to je 39%. Lebo sa tam platia tie zdravotné odvody, takže zaplatíš teraz neviem tie percenta, 34% daň a plus 16% zdravotné odvody, čiže 51%. A štát ti nedá nič, štát sa na teba jednoducho vysere. Vysera sa na teba vysoká. Takže preto ja mám rezidenciu v Paraguaji, mám teraz rezidenciu aj v Dubaji a v Paraguaji chcem riešiť aj reálne občianstvo. Takže a keď vidím, ako sa vyvíja Európska únia, ako všetko regulujú, Európska únia je reálne na smiech za mňa, takže ja som rád, že mám nejakú alternatívu. Keby sa čokoľvek poslal v Európskej únii, tak chcem byť proste preč. A keď to plánuješ nakupovať na hodl? Nakúpal som Pivers na hodl, ale s nejakým hodl by som zatiaľ možno aj počkal. Ale Pivers sa mi veľmi ľúbil fundamentálne, takže preto som o ňom spravil video a preto som do ňom vstupoval a vlastne na Piversi som už v zisku, ale stále mám coiny, ktoré chcem držať proste dlhodobo nad 2 USD bez nejakých tlakov. Rozmýšľam, že čo by ešte náhodl, čo by sa oplatilo zobrať náhodl, keby Sui moc ani nie. Toncoin by som určite riešil na hodl. Toncoin sa mi ľúbi, lebo ja som telegramový používateľ veľmi veľa rokov a Ton má za mňa obrovský potenciál, keďže strašne veľa ľudí, neviem, Telegrama tuším, nechcem teraz trepať blbosti, ale tuším 2 miliardy používateľov alebo koľko? A keď sa reálne to dostane do povedomia, aj ten ich chain, aj tie ich diabky, tak Ton za mňa v ďalšom cykle má veľký potenciál. Takže za mňa určite Ton by som dokupoval. Keďže to je fakt, že undervalued a strašne slabé volume doteraz oproti Solane napríklad. Koľko dní potom tráviš na Slovensku pod Bomberko? Bomberko, bomba. Chalani, máte zaujímavé niky, ty vole. Áno, pod 183 dní, hej, pod 183 dní som na Slovensku. Hej, netravím tam, ja tam trávim čo aj menej času, reálne tak 4-5 mesiacov, neviac. A potom som väčšinou času v Paraguaji, alebo niekam si zajdem na mesiac do Ázie, napríklad Filipíny, pozrieť a tak. Takže áno, takže reálne sa zdržujem sa pod 183 dní, mám zrušený trvalý pobyt na Slovensku, a mám zrušené aj zdravotné poistenie, mám medzinárodné poistenie od William Russell. To je tiež nejaká vec, že keby ste sa chceli odsťahovať niekedy do Slovenska, tak tiež vám s tým môžem pomôcť. Ak by ste tak chceli, hej. Ale samozrejme vám to musí dávať zmysel, lebo radikálne sa vám zmení život, keďže ja som bol samotár. Tak v podstate som si povedal, že dobre, že idem preč, idem do Paraguaja, vybavil som si rezidenciu a v podstate som tam žil a dlho tam žijem. Ale teraz som v Dubaji. Nomad lifestyle, hej, dá sa tak povedať. Nomad lifestyle, hej, lepšie by som to neopísal. Lebo na keby Slovensko zaviedlo, ja som tak chcel, aby prešiel ten zákon to s tým zdaňovaním kryptomien na menšiu sadzbu, tak by som ostal, nemusel by som hľadať možnosti, lebo 51% je strašne veľa. Keby si nezačínal, čo by si urobil inak, ako robíš teraz? No v základe by som dodržoval risk management, ktorý som vôbec nedodržoval predtým. Mal som absolútne pár o tom, ako funguje stop loss. A hlavne som obchodoval na vysokú páku, ktorá som ani nevedel, čo robí. Neviem, či poznáte BitMEX, tak to bola prvá burza, ktorá zaviedla pákové obchodovanie na Bitcoine a to bol bordel a hlavne tá burza lagovala. Mal si nastavený stop loss, nezobralo ti toto objednávku a odievalo ti účet. Hajzli proste, bola to jasná manipulácia, takže risk management, stop lossy a hlavne vedieť, prečo vstupovať do toho obchodu. A hlavne radiť sa s ľuďmi, ktorí sú skúsenejší ako ty. Čo sa doteraz sa radím s ľuďmi, ktorí sú skúsenejší ako ja, keďže človek sa učí proste celý život. Je dobrý nápad zdieľať všetky moje online ponuky?
Všetky moje online ponuky, je dobrý nápad zdieľať všetky moje online... Neviem, čo tým myslíš online ponuky, nerozumiem moc otázke. Neviem, čo myslíš zdieľať online ponuky, nepochopil som otázku, tak kľudne mi to zopakuj. A niečo bližšie než Paraguaj, Dubaj, lenže Dubaj trošku drahší. A Paraguaj je veľmi lacná krajina na život. Veľmi kvalitné mäso, na stejky Paraguaj odporúčam. Paraguaj na stejky, kámo, odporúčam. Ale niečo bližšie, Dubaj, to je asi jedine, čo je bližšie. No, neviem o nejakej inej alternatíve. Cyprus neviem, to som nejakú Malta tiež není tiež jak Paraguaj. Na Malte tuším nefunguje tiež lebo v Paraguaji funguje teritoriálna taxácia, čo znamená, že príjmy, čo máš zvonka, tak proste v Paraguaji neplatíš z toho dane. A vlastne takisto v Dubaji platia dane len firmy, a takže ako fyzická osoba z kryptotradingu alebo z nejakých tvojich aktivít, ktoré sú mimo, tak neplatíš vlastne nič. Takže niečo bližšie ako Paraguaj, neviem, ale Paraguaj, ak máš rád exotiku a ak máš rád divočinu, odporúčam. Ale neviem tvoje zázemie, že či máš rodinu, či si sám, ako to je, vieš. Ale napríklad v Paraguaji je napríklad veľa Nemcov sa sťahuje a sú tam veľké nálevy rodín z Nemecka. Čo odporúčate? No, odporúčam počkať na jemný dip Bitcoinu a vstúpiť do longu. To odporúčam. Takže Bomberko, ak máš nejaké, aké si urobil a aké hodláš robiť obchody. Andy, chcem tuto naberať prvý long, ale chcem vidieť trošku pušnúť RSI dole a chcem vidieť prepojenie z RSI EMA a bam. Tu by som bral prvý long, niekde tuto by som videl vstup. Druhý vstup by som videl tu a niekde tu by som dával stop loss. V mojom prípade. Toto nebude trade, toto nebude nejaký swing, kde si poviem, že tuto chcem vstúpiť, tuto chcem mať stop loss a toto bude trošku rýchlejšie. Keďže momentum sa nám bude držať a očakávam rast sem. Tuto, potom ak sa dostaneme sem, chcem sledovať túto úroveň a následovne chcem hľadať obchody do shortu pod 90 000. A čo som dnes stále máme obchod s Piversom a presne Andy, ušiel mi obchod, ktorý som chcel zdieľať do skupiny. Takže keďže dneska som dokončoval môj e-book, tak vlastne tu nám ušiel vstup na Golden Area a ušiel mi vstup na konfirmácii na mesačnom bivape. Tuto sa dalo vstúpiť. Stop loss by bol niekde tuto, pod golden entry a bam. Takže tam by sme mali risk reward ratio 10:1, lenže som robil na niečom inom a úplne mi to ušlo. Čo tak mať dubajskú LTDčko a bývať na Slovensku, to asi nie, lebo ty máš problém so Slovenskom je to, že podľa zákona ty musíš daniť príjem, aj keď máš dubajskú LTDčku, aj keď si na Bahamách, aj keď si, ja neviem, v Honolulu máš firmu, ale tá firma má príjem, tak ty to legálne musíš zdokladovať a musíš to daniť. Je jedno, či máš dubajskú firmu, či máš firmu na Malte, či máš firmu na Marse. Proste slovenské zákony sú jasné, slovenský zákon ti hovorí, musíš zdaňovať každý príjem, ktorý zarobíš. Jednoducho Slovensko daní celosvetový príjem, Slovensko nemá teritoriálnu taxáciu, čo je na hovno. A preto som bol nasraný, hlavne za Slovákov, keď som videl, ty vole, že oni, jak nastúpil Fico do úradu, že jednoducho si povedali, že tento zákon nebudeme meniť, budeme zdávať kryptomeny rovnako kokocky, ako zdaňujeme a ešte najebeme väčšie zdravotné odvody. Paráda. Takže nie, to ti nepomôže. Reálne by si musel žiť v Dubaji viac ako pol roka.
Lebo dubajská ETRčka má trošku aj podmienky. Paraguajská rezidencia je veľmi, veľmi primitívna na riešenie a je to veľmi lacné. Aké máš mesačné náklady na život? No teraz v Dubaji okolo apartmán nejakých $1,800, stráva, som tu s frajerkou, takže reálne tých 3,000 niečo sa dá, akože nejakých okolo tých $3,000 by som povedal. A predtým ešte, ak som začal streamovať, ak som otvoril tento kanál, tak mal som tu, na tomto účte som mal nejakých 52 000, teraz som mal 69. Takže sa mi podarilo spraviť za jeden mesiac 15%, ale vychádzali mi celkom obchody. Takže aj preto. Ale ešte samozrejme mám aj iné aktivity mimo trading. Takže ešte raz Bomberko, dubajská LTDčka ti nepomôže. Musel by si reálne žiť v Dubaji viac ako pol roka, alebo žiť mimo Slovenska viac ako pol roka. Takže mohol by si bývať na Slovensku, ale nemohol by si tam ostať viac ako 183 dní. A ešte ďalší problém je so slovenskými zákonmi je to, že slovenské zákony ešte stredisko zájmov a ďalšie hovadiny, takže vieš, ja mám zrušený trvalý pobyt, mám zrušené zdravotné poistenie, ktoré mám reálne zahraničné, takže ja na Slovensku nemám žiadnu väzbu. Ešte toto je veľmi dôležité, že na Slovensku nesmieš mať žiadnu väzbu, aby ti teraz štát nepovedal, že no počkaj, tu máš toto, že dieťa ti chodí do školky a neviem, kera Maria. Takže na toto si tiež treba dať pozor. Takže ak sa chceš o tomto nejako poradiť, tak rád ti o tom poradím. Ja som sa reálne od Slovenska som sa odsťahoval v 2022, keď som prvýkrát prišiel do Paraguaja, nevedel som po španielsky ani hovno reálne, takže tak. Mohli by nám trošku naraz objemy, lebo nejak nám to tu stojí celkom. Lebo tie predajné objemy sú o ničom, ale viem, že sa bude nastúpiť. Jak nám vyzerá Pivers? Máme kapitalizáciu. FDV, $2 dáme určite, toto má potenciál na 2 bilióny FDV, jak nič. A volume 59 miliónov, krása. Inak chalani, Bomberko, Andy, kamera v pohode, hudba v pohode, monitor v pohode. Dajte mi vedieť, že či je všetko OK, že či mám niečo zlepšiť, čo sa týka kvality streamu alebo tak. Lebo toto je môj druhý deň, takže ja to vidím na OBS-ku v pohode, ale neviem, ako to vidíte vy. Ja to mám síce na notebooku, ale mám tu trošku aj delay, takže preto sa pýtam vás, že ako to vidíte vy. Ako vidíte tento stream, ako ma počujete, lebo ja mám síce seba na notebooku, ale nemám zapnutý zvuk. Takže neviem, ako ma počujete, či mikrofón funguje dobre, ak máte nejaké pripomienky. Ešte ma zaujíma, že kde máš daňovú rezidenciu. Keby si presne jeden mesiac z inej krajine, takže by si predstavoval 12 krajín. Vysvetlím to veľmi ľahko. Ja mám daňovú rezidenciu v Paraguaji, keďže mám paraguajskú cedulu a som zaregistrovaný na paraguajskom daňovom úrade. Takže to znamená, a ja som odhlásený zo Slovenska, odhlásený myslím v tom zmysle, že nemám zdravotné odvody na Slovensku, to mám proste zrušené, neplatím ani Unión, ani Dôveru a neviem ešte, aká je poisťovňa, na Slovensku som zabudol pri mne a mám zrušený trvalý pobyt na Slovensku, takže môj daňový domicil je v Paraguaji. Takže keď máš daňovú rezidenciu v Paraguaji, máš cedulu, takisto môžeš mať aj vodický preukaz, ale to není nejako dôležité. Tak v podstate ty máš hlavný daňový domicil máš v Paraguaji, čo znamená, že ty v podstate môžeš potom cestovať hocikam. Veľa ľudí, ktorí si vlastne riešili aj daňovú rezidenciu v Paraguaji, ktorých poznám osobne, tak oni si len prišli spraviť papiere, zrušili si pobyty na Slovensku a vlastne cestujú po Ázii, cestujú po Afrike a tak ďalej, takže, ale daňový domicil majú v Paraguaji. Takže presne, ak si povedal, jeden mesiac môžeš byť na Filipínach, jeden mesiac môžeš byť v Thajsku, jeden mesiac môžeš byť na Honolulu, takže je to úplne jedno.
Ja by som nedával žiadnu hudbu. OK, dobre. Dobre, dám si to do pripomienok. Lebo ako radil som sa s nejakými ľuďmi, ako robiť stream, tak ako počas tradingového streamu by bolo povedané, že akože by odporúčali dať aspoň nejakú hudbu jemne do pozadia. Takto, Andy, tá hudba je hlasná, alebo celkovo ti vadí tá hudba? Alebo ti vadí to, že to je nahlas? No ja mám takto, ja mám medzinárodné zdravotné poistenie. Takže ja mám pokryté aj Slovensko. A teraz platím nejakých 110 € mesačne platím. Cez William Russell, ale tam je to tak, že tam sa to každý rok navýši, že čím si starší, tak tým platíš viacej. Ale my takých 110 € mesačne platím za medzinárodné zdravotné poistenie. Parád, teraz za mňa kvalita všetko OK. Super, Bomerko. Chalani, prepáčte, na chvíľku vás opustím, musím ísť na vecko, keďže som pil veľa vody. Takže za chvíľku sa vrátim, dobre? Hneď som tu. Dobre, tak som tu naspäť. Za mňa pôjde, super, paráda. Kvalita všetko OK, hudba, dobre. Lebo možno som si myslel, že či tá hudba nie je moc nahlas náhodou. Takže vyzerá, že nie, lebo ja som môj stream ani nepočul, vidím sa na notebooku, ale reálne som môj stream nepočul. Čo ten Bitcoin nám nechce nám to klesnúť. Nechce sa mi tu moc stúpať, lebo ako tuto na jednom minútovom grafe, tam sa určite dal zobrať nejaký scalp, ale
to išlo odtiaľto. Poďme si 5 minútovku. By som išiel prvý vstup pravdepodobne na tejto bielej. Čo nefungujú tu túly? Tak. Tak budeme sledovať túto bielú čiaru. To už je pol 12, ty vole, jak ten čas rýchlo ide. Pozerám, že niekto písal na Telegrame. Miku Serus. Ak by sme išli sem, by sa možno dalo vstúpiť do malého shortu s malým rizikom. A presne na tento vstup by som sa vstúpať do longu. Tu by bola teoreticky možnosť na short, na pozminutú grafu. Stop loss. A tipy bolo vlastne naša zelená, kde by bola zároveň entry. To môže tipy bolo toto na zeleno. To sa celkom, nie je to ideálne na scalp, ale preto by som scalpy vždycky s menším kapitálom a s menším rizikom ako 0,5% na obchod. Lebo v tomto prípade, ak teraz klesneme, tak tu chcem vstúpať do longu na swing. Chcel by som čoskoro vidieť nejakú akciu Bitfinex v Bratislave. Možno niečo vybavím do budúcna, možno sa tam aj stretneme. Však ja som pôvodne z Bratislavy. Takže keď som na Slovensku, tak som v Bratislave 99% času, keďže po Slovensku moc necestujem, keďže som Slovák a mám skoro celé Slovensko prejdené. Takže posnažím sa určite, Bitfinex je za mňa super firma. A keď som sa bavil s tými ľuďmi, tak paráda. A tiež som im to navrhoval, že potrebujeme expandovať trošku na Slovensko, keďže Bybit aj ostatné burzy vlastne riešia marketing v našom regióne.
A hlavne chalani, hlavná výhoda Bitunixu je, že nepotrebujete KYC. Takže na to, aby ste obchodovali krypto, aby ste obchodovali futures, nepotrebujete riešiť žiadne overenie. To je hlavná výhoda oproti iným burzám. A hlavne, že keď sa zaregistrujete cez môj link, môžete získať odmeny a máte takisto zľavu na poplatky. Nechce sa mu, motáme sa stále okolo tejto úrovne. No, hlavná show bola show Tuna. Dneska bola hlavná show v tomto čase pred pár hodinami. Keď si môžeme pozrieť živé obchodovanie s vami? Teraz. Máme otvorenú pozíciu na Pures, ktorú som zdieľal na Telegram. A ak by som tuto vstupoval do shortu, tak to nebudem ani zdieľať, keďže to bude rýchly obchod. To nebude šanca. To proste vstúpim a proste vstúpim. Ale ak nájdem nejaký obchod, ktorý je na dlhšie, že bude sa dať nastaviť limitka, profit a stop loss, tak zazdieľam do skupiny. A nezabudnite sa pridať do mojej telegramovej skupiny, ktorú teraz zase zdieľal môj krásny Nightbot. Tak tu máme. No, na minútu strácajú silu. Tu by som chcel vstupovať na minútovke. Ak uvidím vstup, tak vstúpim do shortu. A na longu chcem potom vstupovať na tieto biele, ale to by bolo skôr na swing. Ako zvládate svoje emócie pri obchodovaní? To je niečo, čo považujem za naozaj ťažké. No, mám proste nejaký svoj setup a proste poviem si, že to, čo idem spraviť, spravím to a neriešim nič. Teraz netreba, keď si čo by povedal, či keď to má začať tá fraška, že každá burza bude otvárať overenie. Môžem sa ti na to opýtať týmu, že ako na to oni majú názor. Keďže oni majú sídla na 2 ostrovoch a reálne nemajú zatiaľ skutočné operácie v Európskej únii. Takže neviem, ale opýtam sa ti na to, určite si túto otázku napíšem. Mal by som opísať trochu tvoju stratégiu. David, obchodujem a akorát pozerám, že som zmeškal entry na minútovke. Takto. V podstate môžem si pozrieť nejaké moje videá, inak mám aj e-book. Dneska som spravil e-book, kde vlastne vysvetľuje podľa čoho plus minus obchodujem. Takže keď chceš si prečítať môj e-book, ako dodržujem risk management, aké indikátory používam a ako fungujem a čo som sa za tie roky naučil, má to nejakých 12 strán, tak napíš mi do súkromnej správy na Telegrame a pošlem ti to. Ale čo je najdôležitejšie pri tradingu je dodržovať risk management, čo veľa ľudí nedodržuje a čo je pre mňa najhlavnejšie dodržovať vždycky risk reward ratio, čo je vlastne pomer rizika a odmeny 2:1. Toto je pre mňa zlaté gro.
Neotváram obchody, ktoré sú 1:1 alebo niečo proste, alebo dokonca menej. Videl som aj ľudí, čo obchodujú s odmenou napríklad, že zarobím $50 na trade, ale mám riziko $100 na trade, čo je proste hovadina. Takže treba dodržiavať risk management. To je za mňa to je zlaté gro. No. Takže no, tak som s vami vykýdal, ale ušiel obchod. Nevadí, ale každopádne tuto chcem vstupovať s prvým vstupom do longu na swing. Toto, čo máme tu znázornené, tak vlastne biela čiara by bola vstup na scalp, červená stop loss a zelená take profit. A candles, dobrá otázka, inak na to sa opýtam. Túto otázku si uložím. A máš k tomu niečo bližšie? Po apríli 26, neviem, že o čo sa presne jedná. Keďže to moc ako nesledujem, čo sa deje v EU, keďže ja tam ani moc nie som. Takže candles, ak máš k tomu niečo bližšie, nejaké vyrozumenie alebo niečo, tak kľudne mi to napíš teraz do chatu na YouTube, alebo mi to pošli do súkromnej správy na Telegram, ja na to sa ti rád opýtam, keďže momentálne teraz Bitfinex nepotrebuje žiadne KYC. Takže rovno si zapíšem tvoju otázku a posuniem to ďalej, keďže toto je dobrá otázka a rád ti to zistím. Dobre, takže budeme čakať na long. Asi Mika. Môže byť Mika, no Mika, hej. Lebo viem, že chalani mi z týmu niečo hovorili, že akože majú záujem to riešiť. Ale opýtam sa priamo na to KYC. Opýtam sa priamo na to overenie užívateľov, čo... Alebo keď chceš obchodovať na Binance, musíš mať KYC, keď chceš obchodovať na iných burzách, musíš mať KYC. Miku, aha, dobre, opýtam sa ti na to. Však zajtra mám tiež stream. Takže ja položím otázku, ja sa spýtam na to, ja sa ich na to opýtam, že ako to vidia s tou Mikou. A môžem vám dať vedieť. Ale viem, že minimálne ešte nejaký čas oni ani nechcú, aby sa riešilo KYC reálne. Oni chcú to potlačiť čo najviac sa dá, aby sa ľudia nemuseli, aby sa mohli ľudia registrovať bez KYC a aby ste mohli obchodovať jednoducho bez proste jednoducho overení. A žiaľ na Slovensku je to otrasné a žiaľ, neviem, že burzy ako Binance a Bybit jednoducho proste reportujú všetko o vás, takže je to celé zlé. Jo, určite ideme tú tvorveň a ťukneme sa. Takže chalani, zajtra ak dojdete na stream, tak skúsim vám dať k tomu odpoveď. Priamo čo mi povie tým. Lebo ja za nich nemôžem rozprávať, ale zatiaľ mám informáciu, že KYC zatiaľ neplánujú ako nejako forcovať. Reálne koľko peniazí potrebuješ na obchodovanie krypta? Ako dá sa začať aj s menším kapitálom, ale s menším kapitálom takto reálne tradingový kapitál by som povedal, že minimálne aspoň 10 000 ako tradingový kapitál, že fakt dodržíš risk management a tak. S tisíckou by som v krypte riešil skôr nejaké altcoiny, nejaké blue chipy a snažil sa ich kúpať za rozumné ceny a podržať a predávať proste v profite. A s časťou kapitálu, 10 až 20%, by som si vybral veľmi rizikové koiny, ktoré môžu spraviť exponenciálny rast.
Mika, nie, ešte není, to ešte sa mi zdá, že nie. Mika sa ešte len rieši, sa mi zdá. Aj v jednom projekte, kde pomáham s community managementom, šťastí, tak tam viem, že tam je majiteľ Maďar a on tam nejak Miku rieši pre svoj projekt, ale neviem tieto detaily, keďže úprimne ja tieto veci moc nesledujem, čo sa týka nejakej európskej politiky, Mika, zákony, regulácií, krypto a tak ďalej. V tomto som úprimne trošku stratený, takže kľudne mi to môžete objasniť, keďže reálne je to mimo mňa. Čaká náš Santarelli. No teraz áno, akože myslím, že z krátkodobého hľadiska hej. Ale na Vianoce, ja si myslím, že pôjdeme ešte kúsok hore, potom dumpneme a na Vianoce to bude nuda. Nejaké vianočné rally by som moc neočakal. Cez Vianoce to je o ničom, cez Vianoce neviem, či ani budem robiť stream, lebo cez Vianoce sú tie objemy o ničom, tam nebude čo môcť vidieť. Cez Vianoce obchody, neviem, či niekto zobchodoval cez Vianoce, ale tam není moc čo. Ako sa pozeráš na krypto long term, ide možno do bear marketu? Bear market je pravdepodobný, ale ešte by som nedal za to ruku do ohňa, že sme v bear markete. Ale je to viac pravdepodobný scénar, ako to, že sme ešte doteraz v bulle. Takže preto teraz by som vstupoval do longu, skrz to, že tuto som spravil analýzu, len som ju nestiel stiaľ do skupiny. Golden entry podľa Fibonacciho. Prvý profit máme za sebou. A v podstate môžeme meriť až sem z krátkodobého hľadiska. Tuto chcem vidieť, ako sa to bude vyvíjať, ale neskôr očakávam dump. A samozrejme musím vidieť, ako sa cena bude vyvíjať ďalej, aby som mu povedal, že či sme v bear markete, alebo nie sme v bear markete. Ešte sú stále dvere otvorené. Ale väčšia šanca je, že pôjdeme skôr na 75 000, alebo pôjdeme k predošlému Bitcoin ATH, čo je 69 000, ako keby sme mali ísť na nejakých 150, alebo že by bol nejaký bull market. Ahoj znova, Bomba, ahoj. Budeš robiť nejaké verejné portfólio cesta som toho 1000 €? Možno niekedy by som to skúsil. Tam z 1000 €, tam by som chcel vyberať nejaké, keby som toto niekedy robil, tak tam by som chcel vyberať nejaké top chipy coiny, ktoré by som chcel nakupovať na určitých úrovniach, aby bolo čo najlepšie hodnotenie, takže tam by som musel vybrať veľmi, veľmi rozumne. Myslíš, že najmä držal Litecoin? Litecoin je dinosaurus. A aj CEO Litecoin je taký, že Litecoin je podľa neho blbosť. Ale stále je to coin, ktorý má históriu a stále je to coin, ktorý proste funguje a stále je to coin, ktorý má nejakú komunitu, takže za mňa si myslím, že není to úplná blbosť. Ale keď si to zoberieme z hľadiska cyklov, jak sa Litecoin vyvíjal, tak není to úplne najlepšia voľba, ale určite to není blbosť. Určite není blbosť držať Litecoin nejako dlhodobo. Na nej možno obchodovať z EU v tej Mika. Hej, no vieš čo, opýtam sa ti na to, jak to bude riešiť Bitunix konkrétne. Keďže viem, že chcú to riešiť nejako, no. A tam pravdepodobne potom asi žiaľ požadovali od vás KYC. Ale zatiaľ KYC netreba. A viem, že nejakú dobu trvať nebude. Čo si myslíš o meme coins? Za mňa obrovské kasíno. Meme je ako, ak nerátame Pepe, Shiba Inu, a ešte napríklad taký Dogecoin, dobre, ale nejaké, čo sú na Pumpfane, kde vzniká denne 10 000 meme coinov, alebo na Base, ja neviem kde všade, ty vole, tak tam tom nemám vôbec prehľad a je jednoducho kasíno, vzniká strašne veľa coinov a vybrať a nájsť ten správny coin, ktorý je ten, čo zarobí tie peniaze, tak je to ako hľadať ihlu v kope sena. A aj keby si riskoval $10 na každý meme coin a tých coinov vzniká denne 10 000, tak musí mať kapitál $100 000 na to, aby si otestoval s $10, že či tento meme coin vyjde.
Veľmi ťažké a za mňa ja sa od toho dištancujem. A ak mi príde typ od nejakého známeho, tak sa na to pozriem, ale reálne, že sám by som hľadal meme coiny alebo sám by som sa snažil analyzovať meme coiny, že tento meme je po piči, tak to vôbec nie. Od toho som mimo. Môžeš tam ukázať Ethereum? Chalani, inak ušiel nám obchod. Nevadí. Litecoin som ako v roku 2001 a som tam minus 70%. Kde si nakúpal Litecoin? Na akej cene si nakúpal Landy? Pozriem to Ethereum rýchlo. Na akej cene si nakúpal Litecoin? Mám si trošku rozumieš timeframe. No, podľa mňa sa môžeme sa vrátiť na tento swing. Tu máme rezistenciu. Takže keď nám Bitcoin poskočí, tak Ethereum môže poskočiť až sem. A odtiaľ to očakávam potom bam, dip dolu. Ako za mňa je Litecoin najviac beginner friendly krypto, malé poplatky, jeden network a relatívne rýchle transakcie. No len trh asi nezdieľa môj názor. Ako súhlasím, no ja som Litecoin používal, neviem ťa klamať, ja som Litecoin naposledy použil v roku 2017. Teraz ja väčšinou, kde používam niečo alebo tak väčšinou napríklad mám napríklad na BNBčku, na Binance Smart Chaine, stablecoiny alebo nejaké coiny akože na Binance Smart Chaine alebo niečo na Ethereum, ale Ethereum, keď je bull market, tak má strašne drahé poplatky a ten gas vás tam zožere veľmi rýchlo. Takže Litecoin, za mňa Litecoin úplne mimo mňa, ale není za mňa blbosť ho mať, lebo je to coin, čo má históriu a je tam komunita a proste funguje to, hej, není to proste nejaká hovadina. Skipol si tú dlhšiu správu, predtým ľudia nebudú chcieť môcť obchodovať na úrdavy, ktoré nebudú mať miku. Počkaj, skipol som nejakú správu? Počkaj, pozriem sa. Neviem, akú dlhšiu správu myslíš. Na nej možno obchodovať s EU v tej Mika sú veci typu... Sú aj veci typu overenia obchodníka, a.k.a. KYC, ale neviem, ktorú dlhšiu správu myslíš, asi som slepý, alebo neviem. Ľudia nebudú chcieť môcť obchodovať na burzách, ktoré nebudú mať Miku. To reálne neviem, neviem, ako môžu ľuďom zakázať, ale áno, najväčší problém je to, že aj keď máš príjem, tak musíš to proste nejde ani o európske zákony, skôr proste slovenské zákony sú jasné. Musíš to proste daniť, aj keď máš dubajskú firmu, ale žiješ na Slovensku, tak proste musíš daniť príjem na Slovensku. To je ten hlavný problém. A veľa ľudí, čo žijú v Čechách alebo na Slovensku, tak teda reálne používajú dexky. A snažia sa akože schovávať svoj príjem, ale tiež to není bohviečo. A najhoršie na tom je, že ja si neviem ani predstaviť účtovníctvo od fyzickej osoby, ktorá napríklad má tisíce transakcií proste na DEX. A ako z obchodovania si to neviem predstaviť. To ti žiadny účtovník ani nezobere. Ja neviem proste, Slovenská republika vôbec nerozmýšľa, ani Európska únia. Dal by som, že na centralizovaných burzách, no. Áno, centralizovaných burzách, áno. Tam žiaľ asi nebude iná možnosť. Prečo používate hardware a softwarové peňaženky? Softwarové peňaženku, Metamask, odporúčam Rabi. Rabi je super peňaženka. Tak Rabi softwarovú peňaženku vyslovene na nejaký malý kapitál alebo aj na telefóne. Mám napríklad $100, mám v Rabi na telefóne. Keby náhodou, že niečo potrebujem zaplatiť kryptom, tak mám to tam, ale reálne na softwarových valetkách držím väčšinou len nejaké šušne.
A v hardwareových valetkách ako Ledger, Trezor, tak tam mám vlastne veci na hodlu, ktoré nechcem s nimi hýbať a nechcem ich riešiť, nechcem to sledovať. Takže hardwareovú peňaženku hlavne aj skrz bezpečnosti. Keďže softwareové peňaženky sú ľahšie napadnutelné útokom. Takže na softwarových peňaženkách by som nedržal viac ako $500. Ak máš viac ako $500, tak kúp si Ledger, kúp si Trezor a daj si to tam. Nech to máš proste viacej save, lebo ten seed máš uložený buď na prehľadači, čo je vlastne klasická softwarová peňaženka, alebo máš ten kľúč, je uložený vlastne zašifrovaný na hardwareovej peňaženke. Takže ak máš väčší kapitál, alebo ak kúpeš krypto na dlhšie, ak chceš si ho uskladať bezpečne, tak odporúčam hardwareovú peňaženku. Odporúčate peňaženku Solana. Solana vydala aj telefón, ja mám aj ten telefón, ale nemám ho tu. Mám ho v apartmáne, tak Solana vydala telefón. A vlastne ten telefón funguje ako peňaženka, takže a bude tam aj airdrop, keďže vydajú token, ktorý sa bude volať Seeker. Takže za mňa to bude zaujímavé. Za mňa ten telefón je zaujímavá investícia, takže ja som ho kúpal v predpredaji, neviem koľko teraz stojí ten telefón, ale ja som kúpil 3. Jeden som dal mame a dva mám u seba. Nejde mi to skopírovať. Dobre, jasné, OK, v pohode. Neviem, prečo ti to nejde skopírovať, ale napíš mi to a počkam, dobre? No dobre, vyklesali mi tu. Fú, 270, to je veľmi, počkaj, 270 USD. Viem, že Litecoin a all-time aj tuším $300, ja som altcoin, teda Litecoin som nevidel dlhšie, ty vole, počkaj, sa na to pozriem. Tu si otvorím asi aj týždenný graf. Áno. To isté ATH, plus minus, 2017. 2021 a tento bull market nič, prdlajs. Nenechol žiadny záujem, tuto neboli žiadne objemy, proste tu bolo FOMO. Tu není nič, preto to takto vypumpalo a preto potom takto dumplo. Takže reálne, kdyby sa altcoin mohol dostať, ak by sme ešte pumpli, tak je možno niekde na 130 USD, ale že by sa altcoin vracal na tieto levely, naznačuje tomu, že nie. Lebo problém je to, že je veľa altcoinov a sú tzv. Nové shiny projekty, kde sa prelieva kapitál. Takže za mňa altcoin, že by mal spraviť niekde nejakú raketu na $400, myslím si, že skôr nie, jak áno. Ďakujem, Rasmond. Čo to sa stalo? Čiže ty si nakúpol Litecoin, zase to už apríli. Čiže tu si nakupoval, hej? 20. apríla 2021. No za 270 USD. A však to išlo do zisku, ale tam si mohol zarobiť. Ak je to správny dátum. Skrátke ide o to, že burzy, ktoré sú obchodované v EU, budú potrebovať overenú licenciu od MiCA, že strašne ťažké pre s tým ich overenia tie burzy, to stojí vraj statice. Tak ako burzy majú peniaze, tam nejde ani o tie peniaze, tam ide skôr, aby mali ten trh k dispozícii, keďže v Európskej únii je veľa ľudí, čo traduje, no. A viem, že Bitunix MiCu chce riešiť, len teda... Viem, že MiCu riešia, chcú ju riešiť, ale skôr tá druhá otázka je to KYC. A ty si spomenul nejaký dátum do 26. apríla,
čo neviem presne, čo je za dátum, ale kľudne mi to môžeš rozobrať detálnejšie v telegramovej skupine, ale skopíroval som si tvoju prvú správu a opýtam sa na to tým, že ako to vidia a ak budem mať odpoveď, lebo môže trvať chvíľku, kým na toto odpoveď, alebo je to celkom konkrétna téma, tak ak by som mal zajtra odpoveď, tak zajtra ti to tu na streame odpoviem, že ako to vlastne vidia s Mikou a ako to vidia s KYC všeobecne. Lebo momentálne nepotrebuješ KYC, ale žiaľ, nevyhne sa tomu ani Bitunix. Pravdepodobne. V môjom prípade mne to je jedno, lebo ja mám vlastne KYC na paraguajské doklady. Takže, ale aj Binance, aj Bybit, ale nepoužívam už tie burzy. Maximálne ich používam na niečo, keď je nejaký coin. Ale už to zaujímavé už dole nestav, že bol nejaký coin, ktorý napríklad není na jednoducho Bitunixe. Dobre, Candles, ja opýtam sa ti na to. A dík za informáciu, lebo vôbec tieto diania, čo sa týka Mika a týchto európskych somarín, vôbec to moc nesledujem reálne. Ako regulácia, tak, ale samozrejme ide o to len, aby skôr pojebali ľudí a aby mali samozrejme nad tým väčšiu kontrolu. O nič iné im nejde samozrejme, no. To je na tomto smutné, nie aby ľuďom pomohli, aby dali tým kryptám priestor, nie, proste poďme vás jebať, viac do riti. Toto je jedna z vecí, čo ma rozčuluje na Slovensku. Teda nie na Slovensku, ale aj celkovo v Európskej únii. No, ale slabota, chlapci. No, hlavné objemy sme zmeškali, ale verím, že dipneme a budem hľadať vstupy do apríl 2026. Apríl 2026. To je, tuším, to mám zaznamenať v tej... mám to uložené, teraz netreba KYC, ale čo bude po apríl 2026, či kedy to má začať tá fraška EU, že každá burza bude trvať overenie. Opýtam sa ti na to. Mám to tu napísané apríl 2026. A inak, Candles, ty si sa pripojil na môj Telegram, alebo nie? Či si tam? Lebo keby náhodou mám odpoveď, tak ti rovno by som ti to napísal tam. Alebo mi napíš DM-ku a ja ti dám odpoveď do DM-ky. Že nemusíš ani čakať na môj stream, ak by som mal to odpoveď skôr, tak nemusíš čakať na môj stream. Veď EU je veľmi zadlžená, tak by len zišlo dať nejaké jednoduché, no. Však toto a aj teraz ešte tento rok, keď som bol v Paraguaji, tak strašne veľa Španielov si robilo paraguajskú rezidenciu. A takisto aj strašne veľa Francúzov tam bolo. Však tento rok Paraguaj prijal 33 000 nových migrantov z EU. Čo je rekord. Takže keď budú takto pokračovať, tak im držím palce. No, toto zvyšovanie daní je najľahšie, lenže vieš, áno, len človek nemá z toho žiadne reálne výhody. Ja len na margo toho, že keď si ľudia z katedrátora ročia na Bitcoin a do toho tomu Bitcoinu nebude mať Miku, bude obchodné na Terbuze nelegálne a ľudia budú kvázi riskovať, idem čeknúť. To som si není istý, kámo, úplne. Ale do toho dátumu myslíš do 26. apríla, nie že teraz. Bavíme sa o tom do 26. apríla, že keď budú tú licenciu, tak potom by ľudia mohli mať teoretický problém. Čím vyššie dane, tým menej vyberú. Pravda. Nepozeraj, dobre hovoríš.
El Ninja, to mi znie trošku po španielsky. Väčšinou len krypto, zlato moc nie, keďže nepoužívam ani Forexový účet. A S&P si plánujem robiť portfólio, ale S&P portfólio iba také, že iba dokupovať mesačne nejakú sumu a neriešiť nejaký trading na S&P vôbec, to čisto len z dlhodobého hľadiska dokupovať. A ja nemáš Telegram, aha, OK. Nemáš Telegram, OK. A Discord? Neviem, či máš Discord? Danish Trading, ja od roku 2022 žijem v Paraguaji a teraz som nejakú dobu v Dubaji, takže nie, nedaním, keďže na Slovensku mám odhlásený trvalý pobyt, mám odhlásené na Slovensku zdravotné poistenie, takže na Slovensku nemám žiadnu väzbu. Ok, díky, zrozumiem, držím palce. Díky moc. Asi nastavím rovno limitku. Dropneme len, nejak nám slabnú objemy. Výhody a nevýhody životy Paraguaj. Jazyk. Najväčšia nevýhoda, ktorú som ja zažil, je jazyk. Po anglicky sa tam dohovoríš s málokým. Nebudú ti ľudia rozumieť ani nič, keď nevieš po španielsky. Takže nevýhoda. Napríklad ja viem po španielsky, ja som sa ako naučil španielsky, je to veľmi krásny jazyk. Takže hlavná nevýhoda je jazyk a možno tak infraštruktúra, ale to mi vôbec nevadí, keďže ten život tam je kľudný, nikto ťa tam nerieši a reálne je to veľmi bezpečná krajina. Tak to máš bez starosti. Áno, lebo neviem, ako by som mal... Ja ani neviem, ako by som mal riešiť na Slovensku dane z toho, však by bolo z toho zle. So spotov, ale ani sa nechcem o tom baviť. Keď povieš účtovníku, že chceš riešiť dane z krypta, tak ťa pošle kade ľahšie. Do toho apríla 2026. OK, dobre, pozri mi presný dátum. No a výhody? Nádherné ženy. Špičkové. Neboja sa variť, neboja sa o teba postarať. A dajú ti to, čo chceš. Takže lacné, výborné stejky, kvalita mäsa parádna, lacné potraviny, lacný nájom a dokonca aj lacná, neriešil som ešte, ale ak zarobím viacej peniazy, tak chcel by som kúpovať nejakú nehnuteľnosť, tiež ceny vieš tam kúpiť trojizbový byt za 120 000 USD a je tam celkom vysoký dopyt po prenajmoch, keďže sa tam sťahuje veľa Nemcov. A v tomto roku aj veľa ľudí zo Španielska, aj veľa ľudí z Francúzska. Koľko ľudí v Dubaji? V Dubaji mám vlastne polnoc teraz. Excel si viesť každý trade, drogy legálne. Nie, to si milíš s Uruguayom, kámo. V Uruguayi máš drogy legálne, aj kokain. Paraguaji ganžu do nejakého množstva, ale kokain nie. Excel si, ale to, lenže keď tých tradeov máš neviem koľko a potom rátať, ešte nebude aj výmenné kurzy, to ti nezobere žiadny účtovník. To ešte účtovníkovi, to nie že len zaplatíš dane, ale ešte zaplatíš neviem koľko tomu účtovníkovi, čo to bude robiť. Sa nedoplatíš. Lebo normálny účtovník ti krypto nezobere. Lebo to je bordel. A nie sú na to postavené zákony. Aj štýl, s ktorým sa to zdaňuje, je retardovaný. Uruguay máš legálne drogy, Paraguay nie. Paraguay trávu do nejakého množstva, ale presne neviem, neholím, takže netuším. Ale Uruguay, ale napríklad Uruguay je oveľa drahšie ako Paraguay. Uruguay je niečo ako juhoamerický Dubaj. Keďže je to veľmi malá krajina, sú veľmi vyspelí, ale život tam je veľmi drahý.
Je to Presne, ale veď však presne nepozeraj, presne o tom hovorím, že je to blbosť. Keby aspoň zdaníš, že z krypta do fiatu, dobre, beriem, OK. Príklad, vložil si do krypta 10 000 eur, vybral si 120 000, tak zdaníš ten rozdiel, ale nie, že máš daniť ešte transakciu. To je chore, to nedáva zmysel. Ja som sa tak tešil tedy, to bolo, tuším 2 roky dozadu to bolo, keď mal byť ten zákon, že dane z kryptomien budú 7%, alebo po roku držania tuším 7% a iba fixná daň 20 alebo 21%, hej, bez zdravotných odvodov, bez týchto sprostostí. A s tým, že sa malo daniť len výber z krypta do fiatu. A nie, že máš daniť všetko ako debil. Transakcia, jak idiot. To je hovadina. Preto ti to žiadny účtovník ani nezobere. Moja mama je účtovníčka a mi povedala, že ona s kryptom nechce mať nič spoločné, lebo je to bordel a nie sú na to postavené zákony, ako to rozumne zdaniť. A toto štát, Slovenská republika to nevidí. Oni sú retardovaní, s prepáčením. Ale trade je zisk, ak je zisk, no veď presne, lenže máš tých tradeov niekoľko. Máš kurzové rozdiely. A napríklad máš ten coin, nebodaj ten zisk máš v nejakej inej mene. A teraz ako to vypočítaš? Každý účtovník ťa pošle do prdele. Keď to máš ešte nebodaj v inej mene, hej? To je bordel. Moja mama, čo účtovníčka, mi povedala, že krypto ľudí ani nebere. Hovadina. Takže ak si chceš robiť účtovníctvo sám, môže sa ti tam stať, že veľa vecí posereš. Ale ako nemyslím si, že by ťa späť dohľadávali, keď už by si priznal krypto. Ale riešiť to celkové daňové priznanie za neviem koľko obchodov, nie, ďakujem. Nestojí mi to za to. Keby to bolo krypto fiat a keby to bolo podľa toho zákona, čo mal byť pred 2 rokmi, tak určite by to dávalo aspoň nejaký zmysel, ale teraz, ako to je postavené od roku 2017, to nemá hlavu ani petu. Keď mám kúpený Bitcoin na Binance, ako to predať? Jedine cez ETF-ka. Bitcoin a Ethereum máš výhodu, že ak kúpiš ETF-ka Bitcoinu, nie Bitcoin, ale kúpiš ETF-ka Bitcoinu a tieto ETF-ka podržíš rok a predáš, tak neplatíš daň zo zisku. Lenže pozor, musí to byť ETF-ko, nemôže to byť Bitcoin ako taký, musí to byť ETF Bitcoinu. A ETF-ko máš oslobodené od dane po roku, ak sa nemýlim. Ak sa mýlim, opravte ma prosím, ale viem, že aspoň z toho, čo mám ja informáciu, že ak máš ETF-ko, držíš ho rok a predáš ho potom, tak neplatíš daň. Ale Bitcoin ako taký platí normálne platí daňová sadzba 19% do 38 000 a daňová sadzba 34% alebo 35% od 38 000 a vyššie plus zdravotný odvod 16%. Áno, ETF-ko po roku, áno. Ak kúpiš ETF-ko Bitcoinu a predáš ho so ziskom po roku, tak si v pohode. Ale Bitcoin samotný nie. No. Takže tu bol zmeškaný obchod, takže tu sme hitli profit. Nastavím si nejakú limitku pre seba a ešte keď skončím s tým, tak spravím nejakú analýzu, že kam sme sa mohli vybrať. A pošlem do skupiny trošku presnejší trade. Presne tak, aj akcie sú oslabené. Áno, hej, aj akcie, áno, aj akcie. Keby tak bolo aj krypto, ty vole, tak sveta žiť na Slovensku do piči, len oni tomu nechápu. Alebo keby aspoň prešiel ten zákon, ktorý mal byť schválený pred 2 rokmi, 7% daň po roku, 21% fixná daň bez prostého zdravotného odvodu. Hlavne teda, že krypto fiat. Tak by sa to dalo, nebolo by to až také hrozné. A keby Bitcoin teraz vyberiem cez ten bankomat cash, a podľa zákona to musíš aj tak priznať a zdaniť.
To je najväčší problém, že zákon ťa neospravedlňuje, hej, že proste musíš to dodržať. Toto je najväčší problém, že aj keď vybereš cash, podľa zákona to musíš zdaniť. Toto je ten problém. Toto je ten problém, že aj keď tu vybereš cashy, tak proste musíš to, mal by si to zdokladovať a zdaniť podľa zákona. Toto je najväčší problém. Takže jediný legálny spôsob, ako nakúpiť Bitcoin a nedaniť po roku, je ETF-ko. Na Slovensku. Či ťa nájdu? No, kámo, akože, ak to není 1 000 000 eur, tak si myslím, že nie. Ak to nie je nejaká veľká suma, tak pri najhoršom by si, ak by ťa náhodou nejako riešili, alebo ťa našli, a keď nemyslím si, tak by si dostal pravdepodobne nejakú pokutu a vymáhali by to spätne. Niekomu sa to tuším aj stalo, počul som nejaký príbeh, oznámil, že niekomu sa to stalo, takáto hovadina a neviem koľko doplácal, ale pokiaľ na seba nejak neopozorňuješ a tak by ťa nemal nikto riešiť. Takže len ako na to, no to je otázka, že ako na to prídu, lenže no, problém je to, že napríklad môžeš mať, napríklad sú nejakí ľudia, ktorí ťa nemajú radi. A teraz si vymyslím, hej, že príklad, hej, začal si s kryptom a kúpil si napríklad Bavoráka, máš nového Bavoráka teraz, hej, a teraz sused povie, že do prdele, odkiaľ na to zbrala peniaze, vieš, sa na to budú pýtať, nie? A teraz sú škodorávci ľudia a povedia, že ja teraz ťa nahlasím na daňový úrad a začnú ťa vyšetrovať, hej. Akože boli také prípady, že ľudia sú proste svine, s prepáčením. Nemyslím teraz vás, ale ako všeobecne. To presne tak, máme byť ticho a platiť dane. No, to je ten problém. A pri tom Slovensku mal byť veľký potenciál na to byť krypto, nehovorím, že krypto veľmoc, ale aspoň dať tým ľuďom priestor, aby nás nedusili krypto. Však napríklad Trezor a proste jednoducho tieto firmy československé, jednoducho máme dobrý background ľudí, ale náš štát je na hovno. Náš štát je reálne na hovno. Veľmi zle nastavené. Jednoducho, keby dali slobodu tomu kryptu a reálne by ho nezdaňovali, tak by ľudia neutekali. A reálne, čo by sa stalo, keby sa nedali na Slovensku krypto, tak reálne by ľudia míňali viacej peňazí na Slovensku. Lebo všade máte DPH, ktorá je teraz 23%. A nemuseli by ľudia teraz riešiť, že do prdele, že kam pôjdem a neviem čo. Keby sa nedá ani krypto, tak ľudia by rozjebávali viacej peňazí na Slovensku na život. Kúpili by si auto a nemali by problém zaplatiť tú DPH. Lenže platiť 51% daň zo zisku je prepal. Áno, Česká republika je v tomto, Češi to majú oveľa rozumnejšie. Že keby nemám možnosť, že keby neviem čo, tak radšej by som sa, keby si mám vybrať najlepšiu možnosť, tak by som išiel do Česka. Skoro opačne, mal som BMW, šiel som do krypta, už mám Fiatku. No, boli aj také, tak to sa mi stalo v roku 2017, keď som, nie že som odpalil auto, ale mal som nejaký tradingový budget na BitMaxe a odpalil som určite jak nič. Proste vysoká páka, vieš, dal som sa tam z X20, z X50, som nevedel som, čo to robí, ty vole, a tá burza ani poriadne nefungovala, lagy, všetko a bam, čau. Veď jasne, presne podporuje sa ekonomika, ľudia by míňali viacej peňazí. Keby sú nulové dane z krypta, alebo z tradingu z krypta, alebo všeobecne z tradingu do prdele, však sú to tvoje peniaze, už ty reálne príklad, hej, chodil si do roboty a príklad, vymyslím si teraz nejakú blbosť, že máš našetrených 10 000. Teraz ty s tými 10 000 obchoduješ a robíš si zisky. Ale to sú zdanené peniaze, ktoré si zarobil. A prečo máš ešte znovu z toho platiť daň? Jednoducho, za mňa trading by mal byť proste nulová daň a ľudia by míňali peniaze. Ľudia by viacej by sa zabávali, väčšia kvalita života, viac by investovali
A rozprúdil by sa trh, ekonomika, viac by chodili do reštaurácií, do barov, do kina, do nejakých podujatí a nerozmýšľať nad tým, že do prdele kam sa odsťahujem, hej. Proste nad týmto Slovenská republika vôbec neuvažuje, respektíve štáty Európskej únie. No mám to od 1.7. platí, ja od 1. júla, čiže to máme ešte 8 mesiacov plus minus. Bomba. No, však ale je to tak. Však, čo mám k tomu povedať? Ale aj keď kúpim v Alze Bitcoin za tovar no tak to je najväčšia sprostosť. To je úplná chujovina. Áno, presne, že príklad, teraz si vymyslím, že dal si 1000 nejakého coinu, teraz zarobil si na to 5-násobok, máš 5 litrov, hej? Teraz ty si to zamenšíš za Bitcoin a za Bitcoin si kúpiš nejaký výkonný počítač a teraz to musíš zdaniť. Ako my Slováci sme veľkí experti ako na zákony. Však budeme jazdiť na Traboši a obchodovať kryptom, však ja som, no, však toto, že my na Slovensku máme auto s maminou, ale požívala sestra a ja ani svoje auto na Slovensku nemám, keďže tam väčšinu času ani nie som, takže kľudne nejakú, môžeme sa zložiť chalani na nejakú Škodovku a môžeme si tam dať banner Bitunix a robiť reklamu po Bratislave, čo vy na to? BTV, ja riešim predaj krypta tak, že mám účet aj na Coinbase, požiadal som si u nich o vydanie fyzickej karty, prišla mi, predám krypto, lebo ja mám na Coinbase karte a vyberám v bankomate. Hej, lenže tam problém na Coinbase je, že tam máš KYC, akože neviem, aké sumy riešiš, ale že tiež tam je problém, že ťa môžu reportovať a môžu ťa teoreticky neskôr dodaniť. Je tam táto šanca, hej, takže preto opatrne, lebo zákon je jasný. Ja som preto od roku 2022 riešil vlastne Paraguay, lebo ja som mal aj príjem, ja som robil vlastne community manažera pre jednu firmu a bol som platený čisto len v krypte, tak som si povedal, že nemá význam pre mňa ostávať na Slovensku, tak som sa proste odsťahoval a robil som na bázi remote, jednoducho na diaľku. Takže tak. Lebo ten Coinbase máš na 1000%, ten Coinbase máš na slovenské KYC. Jasné, reporty si vyžiadajú, áno, môže sa to stať. A viem, že sú nejaké hovadiny, čo je tiež zase z Európskej únie, že Európska únia, respektíve štáty Európskej únie by mali dostávať automaticky tieto reporty. Automaticky. Neviem, či je presne na tom pravda, ale počul som takéto veci. A keďže to je Európska únia, nebol by som ani prekvapený, keby to tak bolo. Absolútne. A to je na tom najhoršie. Že aj keď sa chceš schovať, tak sa neschováš. Lebo aj tak tí hajzli chcú na to prísť. Jasné, Kicu reporty. Čaute, pekný večer. El Ninja Serus. No, takže minútový sklad nám ušiel, nevadí. Ešte raz si to zhrnieme. Som s vami kecal chalani a zabudol som dať market order. Tu by bol stop loss, vstup, profit, bam. Áno, presne nepozeraj, hovorí, že to bude automatické. Že to bude automatické a teraz ti povedia, že ti dojde nejaká automatická správa, že počúvaj ma a že tuto tých 2,5 tisíca, alebo vymyslím si nejaké, že 5 000, čo si vybral v bankomate, odkiaľ to je, jak si to, prečo to nezdanil a tak ďalej. Hej, presne ako hovorí Andy, automatické. Že nepriznáš niečo, dojde ti vyrozumenie, čo je toto, doplatíš penále a ideš. Pozerám, že Nightbotovi nejako zadrbalo. Zatiaľ neriešim, mám mine razník, víte, mne tak veľa. Jasné, to v pohode, jasné, kľud. Jasné, kľud, ale určite, že Candles, neviem, že jak si na tom, že či máš rodinu, či si nejaký mladý chalanisko, alebo ja neviem, ale ak chceš riešiť väčšiu sumu a jednoducho nechceš proste nič riešiť, tak odporúčam ti odsťahovať sa. A za mňa Paraguay je super, odporúčam to, každému odporúčam Paraguay zažiť, parádna skúsenosť.
Na začiatku budete kúhať s tým jazykom, porque no cada persona puede hablar español, ale dá sa to naučiť. A je to veľmi krásny jazyk. A bankomat není KYC, lenže tá karta. Ty máš Coinbase kartu, nie? Ty máš Coinbase kartu. A tá karta je napojená na tvoje KYC. Tak by to malo byť aspoň, nie? Že tá karta je napojená na tvoje KYC. To určite to nie je anonymná karta. To by museli peňaženky čekovať, to už nie... No aj toto sa chystá, takže oni chcú aj peňaženky čekovať. Dobre, no inak tu by sme mohli mať prvé entry do longu. Zatiaľ nebudem dávať žiadne stopky a nič. A ak by sme padli nižšie, tak ešte budem otvárať nový order a pošlem vám potom update. To by museli... no, oni chcú aj... viem, že niečo aj s peňaženkami chcú oni čekovať. Lebo niečo sa mi marí, neviem, není to Mika, ale je to zase niečo iné, kde chcú oni prepojiť užívateľa s peňaženkou. A neviem, či aj toto burzy, či to nie je aj s Mikou nejak spojené, aby burza, teraz je príklad, ty si pošleš prostriedky, vymyslím si, máš valetku na Metamasku, hej? Ty si pošleš, dajme tomu $5000 si pošleš teraz na Coinbase, alebo na Binance, alebo na hociakú burzu, a teraz oni sa ťa opýtajú, že či je to tvoja valetka, a oni automaticky, táto valetka sa spojí s tvojím menom. Aj toto je jedna z vecí. Áno, presne, presne to je to. Aj mne sa to stalo na Binance. Pred rokom som si depozitoval nejaké funds a Binance mi vyskočila taká tabulka, že je toto tvoja peňaženka, že si majiteľ tej peňaženky a musel som potvrdiť, že či áno alebo nie. Takže oni si takto presne špiehovanie a spájanie ľudí už aj s peňaženkami. Už to není len o tom, že máš na burze KYC, ale už reálne Európska únia chce spájať ľudí s adresami. Hej, je to na KYC, ktorý mám na burze, čiže určite vidia moje transakcie, ale zatiaľ sa spolieham na to, že keď vyťahujem zo pár stovák, že... Hej, Kanos, inak Kanos, napíšem ti môj Discord, to je môj súkromný Discord, takže kľudne sa tam môžeme pobaviť, napíšem ti ho do chatu. No iba takto, ako vidíš Rasmon, tak to je môj súkromný Discord. Som Rasmontová priateľka a milujem obchodovanie. Rachel, no, ja viem. Ahoj, aký je tvoj názor na vývoj ceny BTC? Dobre, vyzerá, že ešte asi vypneme trošku. Takto. Dneska, keďže som dokončoval e-book, aj dizajnovo, tak nám ušiel dneska jeden obchod. Ukážem to skôr z tuna, aby sme v tom nemali bordel. A prepnem sa na hodinový, nie na týždenný, tak. Dneska sa dalo vstupovať na BTC do longu na úrovni... Ak si spravil túto analýzu skore, tak si mohol kupovať podľa Fibonacci retracementu na zlatom leveli, takzvaný golden area, takzvaný level, kde sa proste nakupuje. Tu sa dalo kúpiť. A ak si to dneska nestihol, tak vlastne tu bolo overenie na mesačnom vývape, kde bol krásny vstup, tu by sa dal stop loss a bam. A podľa Fibonacciho sme prvý target chytili, takže by sme boli vonku z tradu šťastí. Ale očakávam ešte teraz môže prísť jedný pokles. Ešte môžeme neočakávam nejaký crazy pokles teraz a očakávam teda, že pôjdeme na ďalšiu úroveň Fibonacciho, čo je 97 344 plus minus nejaký odhad. Takže toto vidieť z krátkodobého hľadiska. Na tejto úrovni chcem vedieť, čo sa bude diať a potom chcem hľadať vstupy do shortu na nejaký swing. CryptoMate som posielal B na svoju peňaženku a platba neprišla, tak som kontaktoval podporu a tam mi povedal, že som zadal nesprávne
nesprávne meno primateľa, čiže svoje... Cryptomate to je nejaká služba? Cryptomate, oni majú nejaké automaty? Alebo čo je niečo mi to hovorí to meno? Ale neviem, že čo to je, alebo to je nejaká zmenáreň? Cryptomate. Nepoznám moc tieto slovenské služby. Patrik, díky moc, jasné sa stalo. Poďme sa inak určite sa pridaj na môj Telegram, zdieľam tam obchody, zdieľam tam analýzy. Kde môžem získať ten tvoj e-book? Pridaj sa do mojej Telegramovej skupiny, to je prvé. Za prvé pridaj sa do mojej Telegramovej skupiny. Napíš mi do súkromnej správy, že chceš e-book a ja ti pošlem e-book. Kryptomat burza. To je burza, aha, to je nejaká slovenská lokálna burza? Kryptomat, nepoznám. Ja som v roku ešte 2017, keď som prevádzal nejaké peniaze, keď som nejaké eurá riešil na krypto, som používal Coinmate. Má žiadosť od Kandovčiny, dobre, tak tu si otvorím na notebooku, lebo na tomto počítači nemám Discord. Dobre, mám ťa, môžeš mi napísať DM-ku. Modrý, ale to neviem, či hitneme až tam. Zatiaľ to nemám otvorené. Takže Candles, že mám ťa na Discorde, takže môžeš mi tam kľudne poslať DM-ku. Ohľadom tej Miky a tak a ja sa na to opýtam. Ale uložil som si tú tvoju prvú správu, ktorá spomína ten apríl 26, ale teda reálne si potom písal, že to má byť 1. júla, tá Mika, že? Že teda do 1. júla musia byť tie burzy registrované alebo overené neviem čo, aby mohli operovať v Európskej únii, je tak? Pošlem ti e-book, len musíš mi napísať, pridaj sa na môj Telegram a napíš mi do súkromnej správy a pošlem ti ho. Je to pre začiatočníkov, sú tam nejaké také základy. Neočakávate od toho nejakú mágiu, ale sú to také nejaké základy, čo som sa naučil za ten čas. Ak nemáš môj Telegram, pošlem vám link. Posielam vám link na môj Telegram. Takže teraz som vám poslal link. A vlastne pridajte sa do tej skupiny a jedine čo stačí, že pridať sa, napísať mi DM-ku, chcem e-book a hneď ti poslám e-book. Rovno v DM-ke. Nečakajte na nikoho, že vám to pošle. Môže tam byť nejaký scammer, neviem čo, keďže som pracoval veľakrát som pracoval ako v komunite. Tak treba si dávať pozor na scammerov, takže vždycky mi píšte prvý, ja vám nikdy nebudem písať prvý nejakú DM-ku. Prečo Bitunix? Dobrá platforma, veľmi ľahko sa ovláda, nepotrebuješ zatiaľ KYC na to, aby si mohol na tejto platforme obchodovať. A vlastne stretol som sa aj s týmom v Dubaji a v podstate, keď som bol v ich office, tak som kúkal na to, že že jednoducho paráda a vlastne dali mi aj spoluprácu. Takže veľký pozor na burzy a zmenárne. No, treba, neviem, ja neviem, čo je kryptomat, nepoznám to. Ani som o tom nepočul úprimne, takže určite treba dávať pozor. Ak to je nejaká slovenská lokálna firma, tak by som si dával veľký pozor. Reálne, čo som ja použil a ešte tuším funguje doteraz je Coinmate. Ešte tam sa dalo nejako vyberať fiat, ale ono to tiež bolo na štýl zmenárne, ale neviem, či to ešte funguje doteraz. To bolo v roku ešte 2017, keď som používal nejakú takúto kvázi lokálnu zmenáreň. Oni boli tuším, oni neviem, či nemali sídlo v Čechách?
Neviem, klamal by som, nechcem hovoriť nejaké nezmysly. Ale pozriem sa, či to existuje vôbec. Toto som použil v minulosti. Takže vyzerá, že to funguje. CoinMate bol relatívne bezpečný. XRP. Zajtra budem robiť o ňom video. Takže zajtra by mohlo byť aj na YouTube. Zajtra chcem robiť video o XRP. A pošlem ho aj editorovi, nech mi to zedituje, ale XRP... Tuto som včera zdieľal takýto graf, tuto nevyšiel vstup, keďže sme sa pohli oveľa skôr. Ale očakávam, že teda na XRP sa môžeme pozrieť v blízkej dobe na úroveň 2.21. Tuto sa dalo relatívne vstúpať do longu, ale ja som chcel vstúpať na tejto úrovni. Včera som robil takú krátku analýzu na streame. Kde dávaš stop loss? Stop loss zatiaľ neriešim, keďže si chcem počkať, či nám to klesne viacej. A v mojom prípade som chcel riešiť druhý vstup. Toto není trade pre komunitu. Toto je skôr trade pre mňa, taký intraday, ale ak budem vidieť niečo bližšie, niečo s dobrým stop lossom, tak vám to zazdielam do skupiny. Takže zatiaľ stop loss neriešim. Zatiaľ som riešil vstup, zatiaľ riešim price action, takže zatiaľ neriešim nejaký stop loss. A na tento obchod by som zobral také riziko 2%. Takže zatiaľ stop loss nedávam nikde, počkám, ako sa to vyvinie z price action. České zmenárne, CoinMate, Anonym, CoinMate... Áno, CoinMate som používal v minulosti. Aniko nepoznám a Coinbank, to mi tiež niečo hovorí, ale to s tým nemám skúsenosť. Ale CoinMate, áno, tam som riešil raz aj 15 000 eur, ešte veľmi dávno a nemal som s nimi nejaký problém. Ale David, ale čo očakám teda na nejakom krátkom horizonte, 1-2 dní. Môžeme jemne dipnúť, ale podľa mňa túto sviečku sme vykryli. Takže očakávam rast na tých 97 000 a tam potom chcem vidieť, ako sa tam bude vyvíjať cena. Ale na tej úrovni by som chcel hľadať obchody do shortu. Keďže dneska nám ušiel obchod jeden do longu, toto bol swingový obchod. Toto je skôr taký intraday, ale s tým, že teda očakávam, že príde veľký pohyb. To už je 12:30. Inak rýchlo je ten čas. Dobre chalani, ak máte ešte nejaké otázky, tak sa ma opýtajte, ja by som to už za chvíľku vypol. A ak bude nejaký update, ak by bol nejaký trade, ak nájdem nejaký lepší swingový vstup, teda aj pre vás, aj s nejakým bezpečným stop lossom, tak vám to pošlem, lebo toto je môj účet, takže tú riziko nejako si to pomanažujem sám. Ale pre vás by som chcel možno lepší vstup, ak by sme klesli nižšie, ale dosť možné, že už pojeme z tejto ceny. Ale som aj pripravený na druhý dokup, ak by bolo treba. Takže ak ešte máte nejakú otázočku, tak dajte mi vedieť, ak nie, tak by som to pomaly ukončil. Prijajte sa na môj Telegram, potom Candles, ty máš môj Discord, takže môžeš mi tam hocikedy napísať. Neviem, či ešte si mi nepísal do DM-ky, že?
Subtitry si môžeme nastaviť zatiaľ. Dobre, OK, tak vidím, že nikto nemá žiadne otázky. Tak ja vám krásne ďakujem za to, že ste sa pripojili na tento stream, že som si s vami mohol pokecať o témach, o Slovensku, ako to funguje s daňami a tak ďalej a tak ďalej. Končím, čaute, idem tiež posledný a musím prejsť, zajtra sa vidíme Candles, tak sa vidíme zajtra na streame. Dobre, takže napíš mi DM-ku, tak budem čakať DM-ku a kľudne, keď chceš mi to sformuluj mi tú otázku konkrétne, ako sa ich to chceš opýtať a ja sa ich to opýtam. Dobre, takže Candles ide, nikto iný už nemá ďalšie otázky. Ak má nejaký update ohľadom tohto obchodu, tak vám dám vedieť. Zatiaľ vy nemusíte vstupovať. Ak nájdem ešte nejaký lepší vstup s nejakým dobrým stop-lossom a s tým profitom, tak vám to zazdielam do skupiny. Dobre, ľudkovia. Rád som vás videl, ešte raz vám ďakujem všetkým za to, že ste sa pripojili na tento stream. Je to môj druhý stream, tak som rád, že hudba je OK, že kamera je OK, že teda vidíte obraz kvalitne. Takže ak máte nejaké pripomienky ohľadom streamu, viem, že niekomu sa hudba nepáči, ale tak chcem, aby bolo niečo v pozadí, keď som chvíľku ticho. Môžete to, že som ťa včera nepočul s tým, pretože poviem... Kámo, že sa stalo to, že ja som to chcel aj dať do skupiny, ja som to myslel, lebo som robil e-book. Chápeš? Ja som to myslel, jak Dillinger úplný. Som to ešte keď som si to robil, že Ježišmaria, že teraz tam je ten bývab, že poďme o to vstúpiť, len akurát zrovna tedy mi písala dizajnerka, že poďme riešiť toto a zrazu kúkam, že bám, že už to pumpuje a že to už asi nebudeme vstupovať, no, že to už, že už to vypumpuje proste. Nevadí, Candles, však to sa stáva. Dobre, takže ešte raz vám všetkým ďakujem za to, že ste sa pripojili na tento stream. A teším sa na vás zajtra v tom istom čase, približne 2 hodinky. A rozoberieme si, čo sa stane a aké budú novinky. Takže Candles, čakám od teba DM-ku, všetkých ostatných zdravím. Rád som vás tu videl, som rád, že ste sa zúčastnili na tomto streame. Len si to tu pripravím. A nikto nič. Takže dámy a páni, uvidíme sa na budúce.